Zbehy sa nachádzajú v Nitrianskom kraji 8 km severozápadne od okresného krajského sídla mesta Nitry, 18 km juhovýchodne od Hlohovca a 25 km juhozápadne od Topoľčian. Patrí do kategórie obcí s počtom obyvateľov nad 2000. Súčasťou obce je obec Andáč. Stred obce leží na pravom brehu potoka Radošinka a po dvoch stranách súbežnej Hradskej, okolo ktorej sa vytváralo starobylé jadro obce. Obec možno charakterizovať ako vidiecke územie v dosahu pôsobnosti ťažiska osídlenia prvej úrovne mesta Nitra a ležiacej na ponitrianskej rozvojovej osi druhého stupňa, ktorá prepája centrá Trenčín, Topoľčany, Nitra, Nové Zámky a Komárno. Chotár zbehov hraničí na východnej strane s Lužiankami, na kúsku sa dotýka chotára Dražoviec a pokračuje v susedstve Čakajoviec, Šuriankami a chotárom obce Čap. Na západe hraničí s Andačom a Alekšincami až na juh, kde sa dotýka chotára Lehoty. Obec Zbehy je zapojená do programu Mikroregión Radošinka. Ide o hospodársky prosperujúce územie s kompletne dobudovanou technickou a sociálnou infraštruktúrou. Mikroregión tvoria tieto obce: Jelšovce, Zbehy, Čakajovce, Alekšince, Lukáčovce, Čap, Nové Sady, Šurianky, Hruboňovo, Malé Zálužie a Kapince. Poslaním tohto videa je ukázať vám hlavne sakrálne a kultúrne pamiatky v obci, jej okolie a možnosti na strávenie pekného dňa v tejto obci. Začneme v blízkosti obecného úradu, kde stojí na mohutnom stĺpe socha Panny Márie so svetožiarou nad hlavou. Socha je umiestnená v kovovej ohrádke a opravená bola v roku 1929. V obci sa nachádza rímskokatolícky kostol povýšenia Svätého Kríža pôvodom gotický z roku 1397 a renesančne prestavaný v roku 1637. Oltárny obraz s námetom umučenia pána je pre návštevníka výrečným dôkazom. V rokoch 1815 až 1828 tu pôsobil ako farár Jozef Ignác Bajza, prozaik, básnik, autor náučných náboženských spisov, vášnivý polemik v otázkach slovenského spisovného, literárneho jazyka. Patrí k hlavným predstaviteľom slovenskej osvietenskej klasicistickej literatúry a k stúpencom osvieteneckých snách cisára Jozefa II. V roku 1784 mu vyšlo dielo René Mládenca Príhody a skúsenosti. Na základe tohto diela ho poznáme ako autora prvého slovenského románu. 30. apríla 2022 sa konali v obci Zbehy farské misie a trvali až do 8. mája 2022. Na ich počesť stojí pred kostolom aj misijný drevený kríž. Na pamiatku Jozefa Ignáca Bajzu bol odhalený pamätník v parku blízko fary. Každoročne sa v obci môžete zúčastniť na podujatí Bajzové zbehy. Okrem kostola sa v obci nachádza viacero malých stavebných pamiatok, sochy svätých, kríže. V parčíku obce pred budovou pošty sa nachádza pomník padlých hrdinov v Slovenskom národnom povstaní. Je na ňom nápis Na večnú pamiatku padlým hrdinom. Smerom na obec Čakajovce je za mostom cez riečku Radošinka prícestná socha svätého Jána Nepomuckého. Vedľa cesty smerujúcej do Lužianok sa nachádza po ľavej strane socha svätého Antona Paduánskeho. Obnovená a prenesená na toto miesto bola v októbri roku 2018. Neobíte ani sochu Najsvetejšej Trojice, ktorú postavil spolok svätého Ruženca. Tvoria ju Ježiš, Mária a Jozef. Socha s rímsovou hlavicou bola postavená v roku 1908. Pamiatkou v obci je kaplnka svätého Urbana, patróna vinohradníkov. Nachádza sa pri najstaršom slovenskom meste Nitra v prostredí agrárnej a historicky cennej krajiny. Obec Zbehy bývala kedysi známou oblasťou pestovania vínnej révy. Už sme spomínali, že písomná zmienka o obci je z roku 1156.
Jej vznik sa však s určitosťou datuje k roku 1292. Na mieste pôvodnej nezachovanej kaplnky, na žiadosť občanov vyrástla kaplnka nová. V súčinnosti s bývalým starostom a prajným obecným zastupiteľstvom myšlienku osobitým ideovým a konštrukčným riešením zmotnil autor projektu inžinier architekt Michal Gaj mladší. Na miestnom cintoríne sa nachádza okrem množstva historických náhrobných kameňov aj malá kaplnka a nechýba hlavný kríž. Dnes obec Zbehy žije svojim životom. V obci nechýba materská a základná škola s multifunkčným ihriskom. Nechýba budova kultúrneho domu s knižnicou, pošta a potraviny. V zdravotnom stredisku sa nachádza aj lekáreň. Podnikateľské prostredie v obci je rozvinuté vďaka množstvu podnikateľských subjektov, ktorí tu majú veľké zastúpenie nielen v predaji spotrebného tovaru, ako sú potraviny, ďalej kvetinárstvo, pošta, lekáreň, ale aj v rámci služieb, ako sú kaderníctva, pohostinstvá, reštaurácia či zmrzlina. Spomenieme aj kinologický klub, ktorý sa nachádza pri futbalovom ihrisku. Združuje milovníkov psov, ktorí sa venujú výcviku rôznych plemien. Na futbalovom štadióne je ubytovňa so 45 lôžkami. V obci sú aktívne aj spoločenské organizácie, ktoré svoju činnosť zameriavajú na oživenie kultúry a športu, presahujúce aj jej hranice. V obci sa nachádzajú vhodné priestory pre poľovníctvo, turistiku a cykloturistiku. Obec by mala pokračovať vo vytváraní verejnej zelene pre spríjemnenie života obyvateľov v obci. To je všetko z obce Zbehy. Určite tu nájdete aj množstvo ďalších zaujímavostí, ale k tomu je potrebné túto obec navštíviť.